Dobre? Takže vždy používam dvojitý prístup. Mám vodné stroje Kangen a mám M-Guard. Dámy a páni, dnes sa určite tešíte, že sa dozviete viac o M-Guarde, takže vám teraz predstavím nášho prvého dnešného rečníka. Áno, tento chlapík pozná M-Guard dokonale do najmenších detailov. Tak mi dovolte povedať, ak máte otázky o M-Guarde, počkajte s nimi a zapíšte si ich. Pravdepodobne budú zodpovedané počas tejto prezentácie. Dobre? Takže, dámy a páni, privítajte prosím nášho M-Guard špecialistu, pána Davida Changa. Dobrý večer všetci. Som rád, že vás tu všetkých vidím. V tomto Zoom hovore je 278 ľudí. Dobre, pre tých, ktorí práve prišli, volám sa David a som produktový školiteľ pre technológiu M-Guard v Enagic. Jasné? Teraz by som bez ďalších okolkov rád ukázal svoje slajdy. Mám veľa informácií, ktorými sa s vami chcem podeliť. Úprimne, všetky tieto informácie som zbieral počas 7,5 roka tvrdého výskumu. Jasné? Je to výsledok 7,5 roka tvrdej práce, ktorý vám odovzdám za menej ako 40 minút. Dobre? Dnes sa budem venovať základom toho, ako M-Guard pomáha, aké má výhody a prečo si ho ľudia kupujú. Ku koncu vám ukážem QR kódy pre prístup k marketingovým materiálom ako prezentácie a školiace videá. V poslednej časti sa budem venovať aj školeniu o demonštračnom nástroji. V Enagic biznise predsa potrebujeme robiť ukážky však, potrebujeme ORP meter, potrebujeme pH tester a M-Guard, samozrejme, máme aj demo nástroje. Dobre? Takže musíme urobiť školenie o ukážkach. Poďme teda na moje snímky. Moment, posuňme to hore. Áno, dobre. Vidíte moju obrazovku? Áno, výborne. Ak áno, napíšte 2 do chatu, prosím. Všetko v poriadku. Predstavujeme najnovšiu technológiu Enagic Japan, M-Guard. Rád by som vás vrátil k vnímaniu tejto témy. Dobre? Pred 30 rokmi, keď som bol dieťa, auta mali menej elektroniky. Dnes hovoríme o dobíjateľných autách. Jasné? Autá nevypúšťajú CO, ale EMR, elektromagnetické žiarenie. Dobíjateľné autá majú v sebe viac energie. A predstavte si, že v dnešnom aute máte GPS systém. Dobre? Máte rôznu elektroniku, panely, dotykovú obrazovku. Vidíte teraz obrazovku? Všetko v poriadku? Dobre, teraz, tak, okrem toho sa pozrite na toto. Toto sú domy, v ktorých sme žili pred 30 rokmi. Je to trochu prehnané, ale v niektorých krajinách to tak bolo, lebo nie každý je z rozvinutej krajiny. Však, ale pozrite sa na dnešný moderný domov. Voláme to moderné e-bývanie. Domy plné LED žiaroviek. Jasné? Dotykové obrazovky, Smart TV, Wi-Fi router, čo len chcete. Dobre? V dome je teda čoraz viac vylepšení. Zároveň pridávame aj neviditeľnú energiu do vášho životného priestoru. Nazývame to EMR, elektromagnetické žiarenie. Dobre? A nakoniec, to najdôležitejšie, naša budúca generácia. Keď som bol malý, pamätám si, že som sa hrával vonku. Futbal, bicyklovanie, behanie, aj s uzávermi fliaš. Tak to robíme v Ázii, takto sa zabávame. Neviem, ako je to u vás v regióne USA. Myslím, že aj vy máte veľa vonkajších aktivít, viete, kempovanie a podobne. Dobre? Ale pozrite sa na dnešnú situáciu. Naše mladšie generácie sú obklopené gadgetmi, VR systémy, mobily, notebooky, iPady a podobne. Táto energia je neviditeľná, ale dá sa sledovať špeciálnym nástrojom. Teraz mám pre vás dôležitú otázku. Chcem, aby ste sa nad tým zamysleli. Dobre? Keď sa toto deje, ovplyvní to naše zdravie. Dobre?
Teraz je tu príslovie. Dokumentácia preváži rozhovor. Pozrime sa teda na niektoré výskumné práce. PubMed vám v USA určite nie je cudzí, však PubMed totiž pochádza z Národnej lekárskej knižnice. Pre tých, čo nevedia, PubMed je bezplatný online vyhľadávač Národnej lekárskej knižnice USA. Obsahuje hlavne lekárske časopisy, zdravotné štúdie a výskumy chorôb, liečby a biológie. Rád by som sa s vami podelil o jeden z mojich nálezov z PubMedu. V roku 2019 som našiel verejne dostupný výskum v PubMede. Znie takto. Názov hovorí E-hluk, rastúce zdravotné riziko. Dobre? Teraz sa pozrite na zvýraznené body. E-šum je signál z elektronických zariadení, ktorý vyžaruje žiarenie a elektromagnetické polia. Jasné? Pochádza to zo všetkých tých gadgetov, ktoré používame. Chápete? Keď sa pozrieme hlbšie do tohto výskumu, v článku som našiel tieto uvedené problémy. Podľa výskumníka e-šum prispieva k únave, stresu, bolestiam hlavy a nespavosti. Dobre? Chcel by som vás upozorniť na posledný odsek tu. Píše sa, e-šum doma či inde môže byť skutočnou hrozbou pre ľudské zdravie. Jasné? A bude rásť s popularitou počítačov a smartfónov. Chápete? Tak sa sami seba spýtajte, koľký z vás tu máte smartfón? Dobre? Verím, že niektorí z vás tu majú dokonca viac ako jeden smartfón. Jasné? A ďalšia otázka je, dovolujete deťom používať tieto zariadenia? Dobre? Ak áno, koľko hodín denne používate mobilné telefóny? Môžete mi odpovedať v čate, koľko hodín denne používate mobilné telefóny? Dobre. Páni, pozrite sa na to. Jasné? Pozrite sa na všetky tie odpovede. Dobre. Máme tu 3 až 4 hodiny, príliš veľa, 12, 3, 10. Niektorí ste konzervatívni, povedali ste menej ako hodinu, možno 3. Ale poviem vám fakt. Aj keď je môj telefón v pohotovostnom režime, nezapínam displej. Ale ak máte telefón vo vrecku alebo blízko tela, ste vystavení žiareniu. Or your pocket in your trousers, you're actually exposing to the mobile radiation as well. Even though it is on standby mode like this. Jasné? Povedzme, že máte mobil vo vrecku a nepoužívate ho, ale 3 hodiny chodíte po nákupnom centre. Vtedy ste mu vystavení 3 hodiny. Jasné? Je to také jednoduché. Teraz vám položím ďalšiu dôležitú otázku. Koľko hodín denne používajú vaše deti mobilné telefóny? Dobre? Zamyslite sa nad tým, lebo vám ukážem niečo dosť šokujúce. OK? Podľa môjho výskumu a výskumu jedného profesora, už 10 minút používania mobilu dokáže zmeniť niečo vo vašom tele. Chápete? Jednu zo živých buniek v tele. Dovolte mi predstaviť vám tohto profesora. Volá sa doktor Magda Harversová. Pre niektorých z vás v USA nie je neznáma. Dobre, je to kanadská výskumníčka žijúca v USA, ktorá sa venuje biologickým účinkom elektromagnetického žiarenia. Pred 7,5 rokmi, keď som prvýkrát robil výskum, našiel som úžasný výskum, ktorý zverejnili aj v PubMede. Dobre? Teraz doktor Magda Harvers nám ukazuje, že v zdravom prostredí bez elektromagnetického žiarenia by červené krvinky mali vyzerať takto, ako vidíte tu. Pozrite sa na moju šípku, môj kurzor, dobre? Tu dole. Červené krvinky by mali voľne prúdiť takto, jednotlivo, prinášať kyslík bunkám a zároveň odvádzať oxid uhličitý pri výdychu. Ale podľa jej zistení, keď používame počítač 70 minút, či už stolný alebo notebook, krv sa dostane do tohto stavu. Vedecky sa to nazýva formácia Rouleau. Jasné? Znamená to, že červené krvinky sa začnú zliepať. Hovoríme tomu lepkavá krv. Existuje mnoho rôznych laických výrazov. Dobre?
Teraz, čo je ešte šokujúcejšie, po použití mobilu sa jej formácia rulo dostala do kritického stavu. Môžete sa pozrieť vpravo hore? Dobre, vzorka vpravo hore. Toto je vlastne jej vzorka krvi. A len po 10 minútach používania mobilu sa formácia rulo dostala do tohto stavu. A niektorí z vás tu píšu 3, 5, 6, dokonca 12 hodín denne. Viete si to predstaviť? Dobre, ak si pozriete jej video, doktor McDowellová spomenula, že túto kritickú formáciu rulo bežne vidí v krvi pacientov s rakovinou a cukrovkou. Inými slovami, ľudia s rakovinou alebo cukrovkou majú tento stav. Ale toto nové zistenie hovorí, že už po 10 minútach na mobile vidíme rovnaký stav. Takže je to alarmujúce však. Keď máte tento stav, samozrejme toto sú príznaky a následky. Dobre, podporuje zlý krvný obeh, znižuje prenos kyslíka a spôsobuje bolesti hlavy, únavu a podobné problémy. Zamyslite sa, niektorí z vás držíte mobil a čo? Keď sledujete Netflix 2 hodiny, cítite necitlivosť v dlani? Začnete ju pociťovať už po hodine či 2 držania mobilu? Dobre, tu sú uvedené príznaky. Necitlivosť, brnenie v končatinách. Dobre. Čo ak vám poviem, že technológia M-Guard a jej harmonizačný proces môžu potenciálne zmierniť toto riziko? Dobre. Ďalšie video je z lekárskej kliniky v Malajzii. Lekár sa volá doktor Roland. Veľmi verí výskumu doktora McDowella o tvorbe rúlu. A to, čo urobil, bolo, že v skutočnosti urobil presne tie isté testy, viete, na jednom zo svojich klientov a volá sa Mark. V poriadku. Bol by som rád, keby ste si toto video pozreli 2 minúty predtým, ako budem pokračovať vo svojom vysvetľovaní. Takže to, čo môžeme urobiť, je, že sa dostanete k telefónu asi na pol hodiny, držíte ho a potom znova skontrolujeme a uvidíme, ako vyzerá kapilárna krv. Vyzeralo to, že výsledok môjho prvého krvného testu bol čistý, bez známok zrážania krvi alebo zhlukov krvi. Ale naozaj by len 30 minút používania mobilného telefónu ublížilo môjmu telu? Dúfam, že nie. Poďme to zistiť, poďme sa na to pozrieť. Takže môžete vidieť, že všetky bunky sú teraz zaseknuté. Vidíte všetci, nevidíme tie voľné bunky? V poriadku. Teraz tu video pozastavím, aby som vám to ďalej vysvetlil. Takže Mark v skutočnosti držal telefón 30 minút. V poriadku. A počas prvej prestávky zistia, že červené krvinky sú v stave. To je presne to, čo videli pri výskume. Doktor McDowell mal svoj výskum. A doktor McDowell má svoj výskum 10 minút a toto je 30 minút. Dobre, takže je to identické. Je to podobné. Áno, pokračujme vo videu. Vidíte, väčšina buniek je zlepená dokopy. Však? Presne. Len sa na to pozrite. Hlavné posolstvo je vždy snažiť sa znížiť expozíciu. Nepoužívať je takmer nemožné, ale buďte opatrnejší. Viem, že hovoríte znížiť, ale pre mňa je to nemožné. Určite je veľa ľudí, čo musia držať telefóny. Môžem teda niečo urobiť? Toto zariadenie harmonizuje elektromagnetické vlny? Chcete vidieť, ako funguje? Určite. Poďte. So zapnutým harmonizátorom sme s doktorom Rolandom urobili 3. test krvi, aby sme overili účinnosť. Dobre, toto vyzerá úplne inak ako posledný test, že? Áno, zjavne je to iné. Menej zlepených buniek. Vidíte to? Dobre. M-Guard je na trhu už 2 roky a 3 mesiace. Dobre. Mnoho distribútorov opakuje test doma alebo u sestier. Dobre. A dostávajú rovnaké výsledky. Teraz by som to rád rýchlo vysvetlil. Niektorí ľudia vidia rozdiel pred a po
len za 15 minút. Niektorým to trvá 30 minút, iní potrebujú viac. Niektorí 40-45 minút. Dobre? 30 minút je len orientačné, niektorí z vás môžu potrebovať dlhší čas. Možno 40 minút, 45 minút. Jasné? Záleží od prípadu. Ak chcete tento test vyskúšať sami, dajte si viac času, ak nevidíte výsledky. Rozumiete? Nakoniec sa to podarí. Dobre? Takže teraz, okrem doktora Rolanda, máme aj dokumentáciu od iných lekárov. A tento konkrétny doktor Sea bol tiež zvedavý ako lekár. Chcel urobiť to isté. Počúvajme, aké výsledky získal od jedného zo svojich pacientov pri rovnakom teste. Ďakujem. Som doktor C, manžel Grace Mary, ktorá je... Posledné mesiace som testoval, či M-Guard naozaj zlepšuje mikrocirkuláciu. Zvyčajne to robím na ľuďoch, ktorí ku mne prídu. Pichnem prst pred a 20-30 minút po použití M-Guardu, aby som videl, či sa krvné bunky oddelili. Vo všetkých prípadoch sa zhluky zastavili a červené krvinky sa začali oddeľovať. Je to naozaj fenomenálne a vždy to funguje. Dobre, nie je to úžasné? Je to úžasné. Predstavte si, Kangen voda je skvelá, ľudia ju pijú roky a teraz má Enagic ďalší prevratný produkt, M-Guard. Pozrite sa na výsledky pred a po 20 minútach používania. Dobre? Takže v skratke, M-Guard potenciálne rieši niečo zásadné. Jasné? Základnú príčinu všetkých chorôb. Ak poznáte prezentácie o vode Kangen, viete tie od Enagic, je tam jedna, ktorá vysvetľuje hlavnú príčinu rakoviny. Je to od nositeľa Nobelovej ceny, doktor Otta Warburga. A on, pamätám si, že v tej prezentácii jasne spomenul dve príčiny rakoviny. Prvou je acidóza. Jasné? A druhou je hypoxia, čo znamená nedostatok kyslíka v bunkách. Predstavte si, keď vaša krv cirkuluje zle, keď je v tele slabý obeh. Inými slovami, to prináša do tela menej kyslíka. Chápete? Dostávate sa do hypoxie, keď sa vystavujete prostrediu s vysokým EMR. Dobre? A M-Guard môže potenciálne zmierniť toto riziko. Rozumiete? Nie je to super? Fajn. Slovo, ktoré používam, je potenciálne. Jasné? Je to možné. Tak pokračujme v školení. Toto je ďalší slajd, ktorý som dostal od jedného lekára. Prešiel som školením a chcel som sa s vami podeliť o niečo zaujímavé. Dobre? Tento slajd hovorí, že úroveň elektromagnetického žiarenia v pozadí stúpla biliónkrát. Koľkokrát? Biliónkrát. Predstavte si toľko číslic na vašom účte. Dobre? Koľko generácií by ste tým nakomili? Ale toto nie sú peniaze. Zlé je, že to nie sú financie. Nie sú to peniaze. Je to zlé. Jasné? Je to žiarenie. Pre tých z vás, ktorí tu ste, možno nepoznáte pojem žiarenie pozadia. Žiarenie pozadia je energia okolo nás, ktorú necítime. Napríklad rádiový signál v miestnosti. Nevidíte vlny, ale prijímate signál rádia. Dobre? Niektorí z vás už prijímajú Wi-Fi z notebookov či telefónov. Wi-Fi prichádza zo smerovača niekde vo vašom dome. Jasné? Nevidíte energiu idúcu do telefónu, ale je tam, lebo je pripojený. Táto neviditeľná energia sa nazýva žiarenie pozadia. Odvtedy sa zvýšilo na 1 kvadrilión násobok. Chápete? Predstavte si budúcnosť s viac 5G väžami a GPS systémami. Rozumiete? Obrázok povie viac než 1000 slov.
Áno, som tu, aby som vám ukázal, akému žiareniu sme vystavení. Takže som urobil malý experiment, taký pokus. Navštívil som 3 rôzne prostredia a zmeral radiáciu pozadia. Prvé prostredie bolo prírodné, bez budov v okolí, chápete? Krásny park s jazerom priamo v jeho strede. Tam som urobil prvý test špeciálnym vybavením. Pozrime sa na video, dobre? Než budem pokračovať vo vysvetľovaní. Tak, priatelia, v tomto experimente otestujem 3 rôzne miesta na radiáciu pozadia. Jasné? Ako vidíte, zapol som SDR software na 72 MHz. Šum pozadia je tu veľmi nízky. V priemere je to okolo -75 dB. Všimnite si to vľavo. Je to -75. Teraz vám ukážem, kde sa nachádzam. Som v krásnej prírode, za mnou vidíte jazero a stromy. Takže v takomto prostredí, v takomto prostredí sú namerané hodnoty pomerne nízke a ak sa pozrieme späť na obrazovku, priemer je okolo -75 dB. Jasné? Je to veľmi nízke. Dobre, sledujte ďalšie video, ukážem vám iné prostredie a znova naskenujem oblasť, aby ste videli, aké vysoké je žiarenie pozadia. Teraz si zapamätajte prvé magické číslo -75 decibelov. Dobre? Toto sú prvé údaje, ktoré som získal z prírodného prostredia ako toto. Pamätajte, keď som bol v tomto parku a zbieral som údaje z tohto prostredia. Môj telefón mal slabý signál, lebo v okolí nie je žiadna mobilná väža. Jasné? Je to presne v strede. Dobre? Druhé prostredie, kam som šiel, je miesto, kde som býval ako malý chlapec. Dobre? Toto prostredie je iné, pretože ide o sídlisko. Máte budovy, domy okolo tohto domu. Dobre? Pozrite sa na ďalšie údaje, ktoré som zachytil z tohto prostredia. Tak, priatelia, teraz späť k druhému experimentu. Tu som býval a vyladil som SDR software na 72 MHz. Ak vidíte, registruje sa len veľa energie pozadia. Toto je vodopádová časť, šum je tu a dB škála je priemerne -25 až 20. Vidíte to. Včera v prírode SDR registrovalo -75 dB. Dobre? Tu vidíte vysokonapäťový kábel. V tomto prostredí som žil pred 30 rokmi. Jasné? Pozrime sa znova. Na 72 MHz je šum pozadia vyšší, priemerne -25. Dobre? Vidíte ten rozdiel? Tak, poprvé, priemerne je to -75 a tento, ak sa pozriete sem, má priemer asi -25 decibelov na vrcholoch. Jasné? Toto je vonku. Dobre? Teraz pôjdeme dnu. Pred 2,5 rokom som sa ubytoval v Airbnb a chystal som sa variť v kuchyni. Rozsvietil som svetlá ako zvyčajne a hneď som pocítil nepohodlie, také napätie na čele. Ako by mi niečo tlačilo do hlavy. Chápete? Ako technický typ som hneď vytiahol prístroje a chcel urobiť rýchly test v kuchyni. Prečo vždy, keď zapnem svetla, cítim tento tlak? Rozumiete? V medicíne sa to nazýva EHS, dobre? EHS znamená elektrohypersenzitivita. Jasné? To znamená, že som citlivý na tieto problémy. Chápete? Pozrime sa na video, než to vysvetlím. Je to interiér v ubytovacom zariadení Airbnb. Ahojte všetci, toto je naozaj šokujúce. V tomto Airbnb mám nevysvetliteľné bolesti hlavy, vždy keď som v kuchyni a varím. Tak sme si zaobstarali tento prístroj. Vždy hovorím, že frekvencia ľudského tela je 55-90 Hz, pričom 72 Hz je frekvencia mozgu. Pripojím software, aby sme zistili príčinu mojej bolesti hlavy, keďže 72 Hz je frekvencia mozgu. Tu máme dve LED svetlá, jedno nad nami a jedno menšie tu.
Vypínač je tamto. Vidíte, vypínač je tam. Tak zapnem prvý vypínač LED a chcem, aby ste videli šumové spektrum z LED svetiel. Prvé svetlo. Keď zapnem prvé LED, šum je na 70 MHz. Tok siaha od 72 po 72,3 až po 73 MHz, dobre? Toto je prvá LED. Keď zapnem druhú LED nad hlavou, uvidíte, že šumové spektrum stmavne. Dobre? Tak vám ukážem LED. Toto je prvá. Jasné? Toto je prvá LED, anténa je nad ňou a druhá LED je nad mojou hlavou. Ako vidíte, spektrum tu, šum sa stáva tmavším a tmavším. Dámy a páni, vidíte to? Zapnutím LED pridávam k žiareniu pozadia v kuchyni, dobre? A tento SDR software dokáže zachytiť intenzívnu energiu priamo z LED diódy. Jediné, čo som urobil, bolo postupné zapínanie LED diód. Nič viac a energia sa zachytila tu. Pozrite na tie špičky. Jasné? Teraz všetko spojím do jedného slidu, aby to bolo prehľadnejšie. Skombinoval som všetky tieto údaje. Prvé meranie, ak si pamätáte, bolo v prirodzenom prostredí. Zachytili sme 75 dB, dobre? Druhé meranie bolo vonku, kde som býval blízko vedenia vysokého napätia a podobne. Pri výpočte dB je to oproti pozadiovému žiareniu asi 100 000 krát silnejšie. Chápete? Nárast elektronického šumu pozadia je minimálne 100 000 násobný. Ak by som porovnal vnútorné prostredie kuchyne s prírodným prostredím v parku, nárast na stupnici decibelov je približne 316 000 krát silnejší, čo znamená viac žiarenia. Jasné? Vidieť znamená veriť. A keby som, povedzme, nerobil celý tento experiment, tieto testy, a vy, a možno niektorí z vás tu nič necítite, sedíte len v obývačke, zapínate svetlá, ste pred notebookmi na Zoom školení a netušíte, že vás obklopuje taká intenzívna energia v pozadí. To vysvetľuje, prečo niektorí ľudia v určitom prostredí pociťujú nepohodlie. Chápete? Niektorí majú nevysvetliteľné bolesti hlavy, tlak na hrudi, dýchavičnosť. Však toto všetko vysvetľuje, dobre? Pretože ste vystavení neviditeľnej energii, ktorá vás neustále ovplyvňuje deň čo deň. Ste stále so mnou? Ak ste stále so mnou, napíšte číslo 8 do chatu, nech viem, že ste tu. Ďakujem veľmi pekne za rýchle odpovede. To ma veľmi povzbudzuje, dobre? Dodáva mi to veľa energie. Tak, poďme ďalej. Teraz, dokumentácia prekonáva konverzáciu. Predtým som spomínal, že moje zariadenia sú naladené na frekvencie mGuardu. Jasné? Jedna z kľúčových frekvencií, ktorú mGuard harmonizuje, je 72 MHz. A prečo práve 72 MHz? Podľa výskumu frekvencia orgánov je medzi 55 až 90 MHz. Dobre? A pozrite na 72. 72 MHz je frekvencia normálnej mozgovej aktivity, jasné? Niektorí z vás, ako som skôr ukazoval v Airbnb demo, naladil som na 72, dobre? A keď som zapol LED, energia sa zachytila na 72 MHz. A čo sa stane? Keď majú rovnakú frekvenciu v prostredí, rezonuje to s celkovou frekvenciou môjho mozgu. Rezonuje to, preto zažívam túto nevysvetliteľnú bolesť hlavy. Dobre? Snažím sa vám to vysvetliť, aby to všetko dávalo väčší zmysel. Dobre? V poriadku. Preto vo všetkých ukážkach vyberáme 72, lebo 72 MHz je jedna z frekvencií, na ktorých mGuard pracuje. Jasné? Tak, späť k tomuto. Rýchla ukážka mGuardu. Pred pár mesiacmi som bol v Hongkongu školiť tamojšieho distribútora mGuardu. Dobre?
a couple of months back to do the mGuard training for the Hong Kong distributor. Teraz, šokujúco, keď prídem do Hongkongu, vždy pred zapnutím mGuardu cítim nepokoj a tlak na čele. Takto totiž vyzerá život v Hongkongu. Hustota je taká vysoká, že budovy sú doslova nalepené na seba. Ľudia nemajú priestor ani na nadýchnutie. Chápete? Je to tam naozaj také preplnené. Ako technický typ som chcel zistiť, v akom prostredí sa nachádzam. Po ubytovaní v hoteli som hneď vytiahol prístroj na experimenty, aby som vám ukázal šokujúci jav v Hongkongu. Pozrime sa na toto video. Tak, priatelia, som v centre Hongkongu a chcem zmerať úroveň žiarenia v mojej hotelovej izbe, dobre? Vytiahol som svoj SDR software a naladil ho na 72 Hz. Toto sú údaje, ktoré zachytáva. Ak sa pozriete na decibely, priemer je asi minus 25 dB tu, dobre? To je pred zapnutím LED svetiel. Čo sa stane, keď teraz zapnem LED svetla? Dobre, svetlá sú zapnuté. Všimnite si, že priemerné dB stúplo z minus 25 na asi minus 20. Pozrite sa na vrcholovú hodnotu, dobre? Tu mám svoj mGuard vedľa okna. Poďme sa pozrieť, že čo sa stane, keď zapnem mGuard. 3, 2, 1, štart. Tuto máme. Harmonizuje 72 MHz a potláča žiarenie až na minus 55 dB v tomto rozsahu. Teraz urobíme kontrast odpojením napájania. Žiarenie sa okamžite vráti na minus 25 až 20. A znova. Nech sa páči. mGuard vás teda dokáže chrániť v takýchto situáciách. Jasné? Ďakujem veľmi pekne. Takže, dámy a páni, práve som dokončil celú ukážku mGuard za 1 minútu. Je to také jednoduché. A to je len 1 minúta. Ukazujem vám, aké pozadové žiarenie mám vo svojom prostredí. Potom som vysvetlil stupnicu dB, vytiahol mGuard, zapojil ho a odpojil. Je to ako test stránky na ukázanie kontrastu a to je všetko. A toto je minútová ukážka mGuard. Je to také rýchle, dobre? Voláme to 1-minútový výťahový prejav. A nemusíte ani nič hovoriť. Stačí ukázať toto video záujemcom a oni pochopia. Dostanú to. Dobre? Takže toto je to, čo mGuard v skutočnosti robí v prostredí. Harmonizuje cielené elektromagnetické šumové žiarenie v okruhu 4 metrov. Teraz, pred technickými špecifikáciami, prejdem k jednému výskumu. Táto výskumná práca bola robená v roku 2019. Dobre? Keď sa pozrieme na tieto výsledky, od 871 respondentov, chcel by som sa zamerať na 5 hlavných problémov, ktoré pociťovali pri vystavení EMR. Dobre? 71% z nich malo problémy so spánkom. Jasné? 64% pociťovalo únavu. 61% malo problémy so sústredením, pamäťou a učením. 60% zažilo stres a úzkosť a 52% z 871 ľudí malo bolesti hlavy. Keď sa pozrieme na týchto 5 hlavných problémov, nemyslíte, že všetky súvisia s mozgom alebo hlavou? Napríklad bolesť hlavy. Tá súvisí s hlavou však. Stres a úzkosť sú psychické problémy. Je to mentálny problém. Súhlasíte? Problémy so sústredením, pamäťou a učením. To je tiež psychický problém. Však súvisí to s hlavou. Aj problémy so spánkom. Pretože váš mozog je orgán zodpovedný za tvorbu melatonínu, ktorý vás má v noci uspať alebo zlepšiť kvalitu spánku. A predstavte si, že ak je váš mozog ohrozený neviditeľnou EMR energiou, určite to bude mať nejaký vplyv. Viete, ovplyvní to aj funkčnosť mozgu. 5 uvedených problémov súvisí s mozgom. Preto mGuard harmonizuje dôležitú frekvenciu 72 MHz. Jasné? Existuje mnoho ďalších frekvencií, na ktoré pôsobí, ale to sú obchodné tajomstvá Enagitsu. Dobre? Doteraz totiž neexistuje konkurencia pre zariadenie mGuard. Chápete?
Inými slovami, túto technológiu má len Enagic a iba cez distribútora Enagicu sa dá môže využívať výhody tejto technológie. Dobre, poďme ďalej. Ako teda funguje mGuard? Veľmi jednoducho. Kryje vás 4 metre vľavo, vpravo, hore, dole, vpredu aj vzadu. Je to kruhový priestor. Dobre, harmonizačná zóna nie je priamka. Nie je lineárna, ale je to 3D priestor. Dobre, potláča cielené vysokofrekvenčné žiarenie do 1000 MHz. Dobre, prečo harmonizujú až do 1000 MHz? Lebo kľúčové frekvencie sú 3300 MHz, kde pracujú orgány. Ukázal som, že orgány pracujú na 55-90 MHz. Pamätáte? Dobre, a 1000 MHz tiež patrí do tohto rozsahu. Dobre, chráni túto dôležitú oblasť. Dobre, toto sú bežné technické špecifikácie, ktoré vidíte. Pokrýva priemer až do 8 metrov. Dobre, je to veľmi jednoduché, je to plug and play zariadenie. Dobre, stačí pripojiť správny adaptér. Uistite sa, že je to 5V. Dobre, prúd je od 2 do 6 ampérov a môžete začať. Dobre, je to naozaj jednoduché. Nevyžaduje údržbu. Nie je potrebná výmena filtra. Nie, toto zariadenie nevyžaduje údržbu. Je to plug and play zariadenie. Je to veľmi jednoduché. Dobre, teraz spomeniem laboratórnu dokumentáciu mGuardu. Dobre, túto správu vytvorila University Science of Malaysia. Dobre, vedie ju tým 6 ľudí a profesor, ktorý ju overil, je doktor Yem, ktorý sám má 4 doktoráty. Je držiteľom 4 PhD titulov. Dobre, ak sa pozriete na tento test, mGuard bol testovaný na funkčný rozsah až do polomeru 6 metrov. Dobre, pozrime sa teda na niektoré údaje. V poriadku, nech sa páči. mGuard testovali v určitých cieľových frekvenciách. Až do 6 metrov, ak sa pozriete na percento potlačenia, mGuard funguje. V niektorých prípadoch nad 50%, v iných dokonca nad 90%. Dobre, celkovo z údajov vyplýva, že mGuard potláča elektromagnetické rušenie do 6 metrov priemerne nad 75%. Dobre, táto úplná správa je k dispozícii na stiahnutie. Neskôr vám poskytnem odkaz, kde si môžete tieto správy stiahnuť. Dobre, netrápte sa, všetky tieto informácie vám poskytneme. Toto sú niektoré údaje, ktoré zachytili zo správy. Dobre? Záverom je certifikované, že harmonizátor mGuard úspešne znižuje nežiaduce elektromagnetické vlnenie medzi týmito frekvenciami vo všetkých testoch až do polomeru 6 metrov. Dobre. V poriadku? Takže v zóne mGuard môžeme znížiť riziko negatívnych účinkov EMF na spánok, energiu, mikrocirkuláciu a tvorbu rouleau. Dobre, toto v skratke zhrňa, čo mGuard dokáže.